color lookupy. Ako keby simulujú analogovú fotografiu. Hej. Takže vy si to tu sa vám otvorí takéto záložky, tú vrchnú si priamo otvoríte a tu máte náhrady, ako keby tie filtre, ktoré fungujú ako náhrady analogových filmov. Hej, vidíte? A to dosť často používam tiež a používam to práve v kombinácii s filtrami a vám hneď ukážem ako. Že ja si napríklad, poviem si príklad, že sa mi páči tento filter, hej. Ja by som ale ten filter chcel aplikovať nejak zaujímavo, čiže ja sa prekliknem, idem späť na fotku, prekliknem sa do kanálov a zoberiem si tento kontrastný kanál. Ja spravím takú fintu, že vložím ten kanál ako keby masku. Čiže ja teraz, keď ho použijem nejaký iný, napríklad čo ja viem, Filmstock, aj ten je zaujímavý, tak vidíte, že on sa aplikuje len na tie svetlé časti a na tie tmavé menej. Toto by bolo, keby som nepoužil tú masku, hej. Takto je to, keď použijem tú masku. Že vy môžete spraviť to, že si dáte, čo ja viem, zase nový lookup, a ten lookup dáte, ja neviem, nejaký tmavý, poviem príklad, napríklad tento Foggy Night, hej, tak on vám spraví teraz opak, hej, že to, čo je vlastne, to, čo je najsvetlejšie, tak tam vám vlastne aplikuje ten filter, to, čo je najsvetlejšie, tam vám neaplikuje, hej, čiže oni sa teraz ako keby doplňajú, hej, a vznikne vám zase zaujímavá fotografia. Tu nám môžem dať troška menšie krytie na tom Foggy Night, aj keď mne sa to páči také temné. To je môj pohľad, vy môžete mať samozrejme iný, takže to nebudem nejako to. Hej, ale vidíte, že je proste fakt jednoduchým spôsobom dosiahnete také úpravy, ktoré sú celkom zložité, akože, a sú originálne hlavne, hej, že nikto vás s tým neodrbe, vidíte? A fakt to vyzerá dobre. A tu na teraz vy dokonca môžete spraviť takisto to, že teraz keď sa vám to aj páči, ale chceli by ste to ešte nejako doladiť, no tak teraz môžete použiť niektoré z tých krokov, ktoré sme si ukázali, že ja teraz by som to napríklad len pichol krivky, trocha to zosvetlil, hej, invertoval a len spravil také jemné, len taký jemný airbrush ešte, aby som to ešte viac umocnil, tak ja by som ešte takto spravil tu na len taký, hej, na pár miestach. Aby som to ešte troška menšie krytie, takto nejako asi iba.